Sára Šanilová, Pinokio, bezstresný poruch v rozskakovaní čas 50,39 sekundy. Rozhoduje sa teraz o druhom a treťom mieste v kategórii mladých jazdcov. Šalomón Matejka, Roman Alexandra, ďalší do rozskakovaní. Pripraví sa Andrej Volík. V rozskakovaní otvorenej súťaže. Bezstresný bodový druhý v rozskakovaní mladých jazdcov Šalomón Matejka a čas je rýchlejší 46 sekúnd, znamená to pre